Jaké máte zkušenosti se čtenářstvím dětí v Revuci a jestli mohou takovéto besedy přispět k jeho rozvoji? Myslím si, že deti aj dnes čítajú, hoci sa stále hovorí, že sú len za počítačom, ale treba ich vedieť viesť od malička, čiže od tej maminy a ocina, aby spoločne doma čítali. A besedy o knihách, o čítaní, o fantázii treba rozvíjať. Treba rozvíjať návštevou či knihkupectiev, knižníc a rozprávať sa s deťmi o knihách. O zážitkoch, ktoré sú v knihách, aby to vedeli zreprodukovať. Jaké besedy pořádáte v vašem knihkupectví a jak často? Besedy usporiadávame v našom knihkupectve pre dospelých čitateľov, zákazníkov, ale usporiadávame aj pre deti, pre školskú mládež s detskými autormi alebo autormi píšucimi pre deti. A my sme mali taký cieľ, že ročne, aby sme urobili spolu tých besied 5-6. Tohto roku máme takú, by som povedala, malú žatvu, lebo sa nám naozaj podarilo zabezpečiť autorov, že ich bude do roka viac ako tých 6 besied. Jak se liší vlastně ta beseda pro dětského čtenáře a pro toho dospělého? Jaké má ohlasy? Dospelý čitateľ alebo zákazník, ktorý príde na besedu, vie, na čo ide, pretože si vyberie toho autora, ktorého chce stretnúť. Niekto príde zo zvedavosti, že sa pozrie, hoci nečítal a niečo sa dozvie, niektorá má prelúskané všetky tie knihy a príde si sa porozprávať s tým spisovateľom. U detí je to návyk na to, aby sa dokázali pýtať, ale aby aj dokázali počúvať to, čo odpovedá ten spisovateľ. Co byste vzkázala paní autorce, paní Lice Vítové, co se týče jejich besed a co byste poradila nakladatelství? Ja pani Vítovú, ako ja jej držím palce, ja som ako bola veľmi spokojná, naozaj akože metodicky to má veľmi dobre spracované, veľmi dobre zaujme toho čitateľa, to dieťa, toho žiaka a upúta s takou témou, ktorá by ma možno že ani nenapadla. Že je to naozaj taká, že spracovať rozprávočky z tej ríše zvierat, nie zvierat, ale takých malilinkých chrobáčikov, ktorých možno že voľným okom ako v mestách ani niekedy nestretneme. A veľmi si vážim to, že je ochotná, okrem toho, že v Českej republike po svojej domovine ísť ďalej von a nemá problém sa s deťmi rozprávať, že rozpráva česky. Nakoniec tí deti rozprávajú s ňou takisto česky, čo sme boli takisto svedkom toho, že vedia odpovedať aj v češtine a jej rozumejú. A to je to pozitívne, aby takáto spolupráca ďalej napredovala. A čo sa týka vydavateľstva, tak som veľmi rada, že som to vydavateľstvo mohla spoznať. Že som mohla spoznať knihy vydavateľstva a že som mohla spoznať úžasných ľudí, ktorí za tým vydavateľstvom stojí.